Dnešnou našou témou je vnímanie súvislostí a máme tu aj nášho Snehuliaka, nášho kamaráta Snehuliaka. A milý Snehuliak, táto téma dnes je o tom, že čo všetko musím premyslieť, aké všetky súvislosti musím nájsť a identifikovať na to, aby som dosiahol cieľ, ktorý je taký väčší. A možno to poznáš. Ja to poznám, lebo ja sa vždy chystám prežiť celú zimu až do jary na tomto svete a tým pádom ja to musím plánovať podľa teplôt. A ja plánujem od konca na začiatok. Ja proste viem podľa pani zimy, podľa dlhodobých predpovedí, kedy príde nad nulou, kedy bude pod nulou, kedy prídu snehové výchrice, kedy bude bez snehu, kedy bude mraz, kedy nebude mraz. A ja si tieto dátumy ukladám. Ale pozor, fakt od konca na začiatok, lebo vtedy to má zmysel, vtedy viem vydržať. No a od konca na začiatok, daj nám nejaký príklad, prosím. Predstav si, že 21. už fakt prídu také teploty, že bude veľmi nad nulou, 21. marca bude plus 10 stupňov a ja tu už nebudem. A ja počítam s tým, ako prežiť dovtedy. A pritom budem vedieť, že 21. februára ešte bude sneh a ešte bude nula a postupne sa bude oteplievať. Čiže ja si napríklad naberám snehovú hmotu predtým, ako je 21. február. Áno, to je moja snehová hmota. Veľmi pekná. Musím to mať naplánované úplne krok za krokom. Veľmi vyživená. A ako to bolo, keď si plánoval stretnutie s nami pred kamerou? Vedel som, že musím prísť na čas. Vedel som, že auto s mraziarenskou proste tou dodávkou trvá tá cesta sem 1:20. Takže som musel 1:20 skôr vyštartovať, aby som sem prišiel včas. A ešte dobre, že si sa nerozkotúľal. A musel som ešte počítať aj s tým, ako dlho trvá objednávanie takého auta. A komunikácia so šoférom, aby ma tam v chlade vedel naložiť. No, náročné. Hej. Ak chcete byť ako Snehuliak a ak chcete rozvinúť svoje kritické myslenie, vnímanie súvislostí a naučiť sa okrem iného aj techniku od konca na začiatok, tak si pozrite náš program Kritické myslenie vo VUKA svete. Klikajte.